Prostredníctvom programu Skype môžete telefonovať zadarmo, volať na pevnú linku a mobily do celého sveta za výhodné ceny, uskutočniť videokonferencie, odosielať správy, SMS a o mnoho viac. Skype nájde uplatnenie v každej domácnosti alebo firme. Telefonujte zadarmo s priateľmi alebo rodinou z celého sveta. Ušetrite vašej firme peniaze za medzinárodné hovory, využívajte moderné nástroje pre spoluprácu so svojimi zahraničnými kolegami, zákazníkmi, dodávateľmi a partnermi. Program Skype je možné využívať na vašom počítači, notebooku, mobilnom telefóne a dokonca televíznom príjimači. Zapamätajte si svoje heslo a prihláste sa na váš Skype účet z ktoréhokoľvek počítača na svete. Pre prácu so Skype potrebujeme osobný počítač, mikrofón, reproduktory a prípadne webkameru. Notebooky obsahujú všetky potrebné zariadenia a program Skype môžeme okamžite používať. V tomto kurze sa oboznámite so všetkými funkciami Skype 5.3 pre systém Microsoft Windows. Ukážeme vám, ako program nainštalujete a nastavíte na svojom počítači, vytvoríte si profil, pridáte a organizujete kontakty, odošlete súbory alebo zdieľate obrazovku.